Dobrý deň, vítam vás tu youtuber Bloxen823 a dneska si zahráme hru, ktorá sa volá Dusty Trip. Tak, ideme sem, dám jeden player a už sa mi to začne. Travelingujeme. Táto hra má nový update, sú tu nejaké nové veci, tak ma zaujíma, že aké. Dobre, až sa na to musí začínať. Tu je, myslím, ten Dodge. No, poď, otvorte sa tie dvere. Tá hra má strašne dobré, tie otváranie dverí, všetko otvorené. To je úplne dobré a tá ruka, jak ide. Veľmi sa mi to páči. No, skonštruujeme si túto dodávku alebo auto. Ja by som dal asi to auto skôr na teraz. Takže zoberiem si túto gumu a ideme tu pripevniť. Tak. Ďalšia guma. Tu dáme sem. A idem nájsť ďalšie gumy. Kde sú? Tak, doseklo. Otváram dvere. Tu je ďalšia guma. Ideme tu placenúť. Tu je ďalšia. Yes. A už máme gumy. Akurát ešte potrebujem tie dvere. Tieto dvere sa mi dosť páčia, také tyrkysové úplne. Pekné. Teraz sa tu vôbec dajú pripevniť? Skúsim to pretočiť, ale neviem, jak sa to pretáča. Tak a toto sa tu asi nedá pripevniť. Idem pohľadať. Hahaha, obraz. No mám tu tieto dvere, ale ako ich pripevním? Ako? No, tak toto otočím. Jaj, to je na druhú stranu, myslím. Áno, jaj. Na druhú stranu som to pomýlil. Ok. Toto tiež je na tú druhú stranu. Ak sa nemýlim. Čo sa mýlim? Kde to je? To stále padá. No, je to buď zadné dvere. Zadné dvere na inú stranu. Beriem ďalšie dvere. Prečo to nejde? No, konečne. A teraz už iba posledné dvere. Dám tam olej a chladič. A bude to hotové. Aha, ešte jednu musím zobrať. To si tu položím. A teraz idem nájsť motor. No, yes. Teraz tu idem dať benzín. Left mouse button. Dosť pomaly to ide.
Dám tu 10 litrov a potom stop tu pripevním na auto. Keď to dám, tak potom si môžeme zobrať. 9 litrov je max. Preto tu zoberiem. No, je to tu pripevnené. Zoberiem si toto. Dám tu sem, ak sa nemýlim. Čo sa nemýlim. Toto je podvozok. Ach, ja nemám rád, keď musím dávať dlhé a veľké predmety preč. Von. Už to niekedy môže bugunúť. A to nemám rád. No. To si dám. Toto atačnem. Prečo mi to tu nejde atačnúť nikde? Mi to ukazuje, vidíte tu Z-ko. Attach part. Tak to zjem. No. Idem tu. Toto si dám sem. Jakože to nejde. Ja musím ešte radiátor. Kde je radiátor? Toto? Ach. Prečo mi to ide tak ťažko? Nie, prečo to nejde? Hrozne zabugovaná hra, keď to má isté dvere. Ja skúsim cez iné dvere. Hahaha, veľmi vtipné. Prečo mi je to v kuse? No konečne. Ale dúfam, že to je ten radiátor. Lebo ak to nie je ten radiátor... To nie je ten radiátor. No nič. Toto je, čo to je, nejaká škrábka. Kde je ten radiátor? Aha, to je cheeseburger. Cheesa. Si dám. Prosím, napíšte mi do komentárov, čo je chladič. Jaj. Nehovorte. Ja to končím. Prosím, povedzte mi, napíšte mi rady do komentárov, lebo z tohto sa fakt neviem vysomáriť. Akože, čo tu mám dať? No, tak dovidenia. Čaute.